Čaute motorradiaci, vítajte, toto je nový Touareg 660. Aprilia zobrala vlastne iba motor a všetko ostatné prispôsobila tomu, aby z toho spravila čistokrvné enduro. Naozaj, pozri si, motor a baňatá nádrž iba kvôli tomu, aby bola dobrá ochrana pred vetrom, ale všetky periférne časti sú čo najviac odľahčené. Celá táto podsedlovka je čisto iba rúrkový podsedlový rám a celé predné lešenie s touto prednou maskou je neuveriteľne ľahké. Ono je z plastu, aj tá prístrojovka je TFTčková, malá a ľahká. K tomu Aprilia zobrala čisto endurácké komponenty, kolesa 2118, kompletný brzdový systém od Brembo, nie je to žiadne radiálne uchytené monobloky ani nič také, pretože na endure nič také nepotrebuješ, aby si nehodil držku, kompletne nastaviteľný podvozok, čisto hliníkový kryt motora, z vody idú z boku, kývka odlievaná hliníková a všetko ostatné naozaj je pripravené na jazdu v takom teréne, na aký je Touareg postavený. A motor je podladený na 80 koní. Je tam aj iná vačka, to znamená, sú úplne iné zmenené aj priebehy výkonu, aj krúťaku. Ten motor je pocitovo, ja by som povedal, že pocitovo aj silnejší než na Tuone alebo na RS 660. A povedal by som, že môže konkurovať aj litrovým endurám veľkým, pretože tie zákruty, ktoré sme tu dnes lietali, kilo 50 hore dole, a naozaj na ceste je Touareg veľmi, veľmi sebavedomý. Okrem toho, že nový Touareg má výborný endurácky hardware, Aprilia myslela aj na software. Napríklad traction kontrolu si vieš, tak ako majú aj iné Aprilie, si vieš ovládať túto aj počas jazdy a vieš si ju počas jazdy aj úplne vypnúť. Takisto ABS-ko je úplne vypínateľné a všetko vidíš na novej prístrojovke, ktorá má antireflexný povrch a má úplne inú grafiku než ostatné modely s tou predošlou prístrojovkou. A naozaj Aprilia to spravila veľmi dobre s tou novou grafikou, je veľmi premyslená. Konkrétne táto farba, to je úplne každému jasné, kto videl niekedy starého Touareg a 600, tak táto je jasným odkazom na tie staršie časy. Dokonca aj tento tankovací otvor je normálne vyberateľný, plastový. Dizajneri nám vysvetľovali, že nie je to iba preto, aby akože retro odkázali na starého Touarega, ale tento tankovací otvor je aj oveľa ľahší než ten klasický, ktorý na motorkách máme. Inak toto celé je nádrž plastová, ona ide až túto dole pod jazdca, inak má 18 litrov a Touareg má nízku spotrebu, takže dojazd je super. A aby som pokračoval v tých enduráckych komponentoch, toto sedlo je, by som povedal, takmer až kroskové, je naozaj veľmi, veľmi úzučké a dovoluje, má výšku 860 mm a dovoluje dosiahnuť na zem vďaka tej úzkosti aj osobám, ktoré inak z 860 mm by ani nedočiahli, ale ono je úzučké, preto tie osoby dočiahnu, lebo sa nemusia tak rozkračovať. Motor pochádza samozrejme, ako vieme, z Tuona 660 alebo RS-ky 660, je to nový dvojvalec, má klasickú olejovú vaňu a z vody idú bokom. Oproti športovým modelom je posunutý o 9 stupňov smerom k jazdcovi, práve preto, aby zlepšili rozloženie hmotnosti. A rám, úplne nový rám, ktorý ho obopína, je z jedného kusa. A je naozaj, ja som si ho pozeral celý, ako je správený. Je to tu naozaj tip-top, čisto rúrkový podsedlový rám, túto dopredu. A toto je taký komponent, ktorý to všetko spája pri motore. Naozaj skvele premyslené. Aprilia naozaj odľahčila čo najviac periférne časti a tú hmotnosť sústredila tu. Mrkni sa na tie dlhočízne klzaky. Zdvihy sú 240 mm na obidvoch koncoch a svetlá výška je tiež 240, čiže naozaj čistokrvné enduro.
Tak, my máme za sebou niekoľko cestných a aj offroadových kilometrov na novom Touaregu 660. Musím povedať, že má pocitovo oveľa viac koní než tých udávaných 80. Ja by som tomu naozaj typoval takú nejakú stovku. Tá motorka sa veľmi, veľmi derie dopredu. Máme nádherné počasie, suché zákrutky, 20 stupňov. Ten asfalt je čisto ako šmirgel. A offroad bol taký trošku zmáčaný, pretože tu pršalo už niekoľko týždňov a cestári tu všade upratujú také naplaveniny aj všetko ostatné, čiže bolo aj blatko. A musím povedať, že vo všetkých týchto prostrediach, ktoré sme jazdili, teda aj asfaltové zákruty, aj asfaltové rovné cesty a samozrejme aj offroad, sa Touareg správa na najvýš sebavedomo a veľmi, by som povedal, kultivovane a zároveň stále je z toho cítiť, že je to talianska motorka. Touareg má naozaj výborný zvuk, tomu sa nedá vôbec nič namietať aj takto v sérii s touto koncovkou, ktorú tam máme, to je čisto sériová. A ten motor si potiahne od 2000 otáčok naozaj až do červeného, ktoré začína pri 10 000, s prehľadom bez akéhokoľvek zaváhania. Je ten motor neunaviteľný, by som povedal, na ceste. A v offroade je nezakerný. To je podstatné, je nezakerný, dokáže fungovať aj v nízučkých otáčkach, pri takom spojkovaní v nízkych rýchlostiach, pri nejakých technickejších presunoch, nádhera. Toto je perfektne zvládnuté. Aprili, za toto klobúk dole. V teréne je Touareg, má taký tvrdšie nastavený ten podvozok, ja by som sa s tým trošku pohral. Je to na taký suchý, šotolinový terén, nie je to na vyslovene niečo blatové. Treba sa s tým trošku pohrať, ale inak je kompletne nastaviteľný ten podvozok, čiže tam máš široký priestor na nastavenie. Veľmi dobre postavená motorka, som rád, že Aprilia to spravila tak, že nad tým naozaj premyšľala a nespravili niečo ako tu ono na vyšších zdvihoch, ale reálne využiteľné enduro aj na horších cestách, alebo aj na cestovanie vo dvoch. Naozaj ponúka to aj s dvoma kuframi, so zadným kufrom a tak ďalej. Kompletná turistická výbava, aj pohodlnejšie sedlo, komu by bolo toto enduracké príliš nepohodlné, tak ponúka pohodlnejšie sedlo. Napadla ma jedna jediná vec. Jazdil som Tuono tento rok, jazdil som RS-ku tento rok, jazdil som Touarega tento rok a s týmto motorom by si Aprilia mohla dovoliť postaviť aj niečo ako také menšie dorsoduro alebo niečo také, pretože Touareg sa tak super sebavedomo správa v tých zákrutách. Naozaj my sme išli pomaly až na stupačky a boli medzi nami aj babi, boli medzi nami aj skúsení enduráci, aj skúsení asfaltoví jazdci. Naozaj som nečakal, že si na Touaregu až tak užijem tie zákruty. Ďakujeme spoločnosti Faber, že nás sem na Sardíniu zavolala a že sme si mohli nového Touarega vyskúšať. A ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikni si na odber, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. No a s Touaregom sa určite stretneme aj budúci rok v slovenskom teste. Veľmi rád si ho určite vyskúša aj Avia v tvrdšom offroade, takže máte sa na čo tešiť. Ešte raz ďakujem, majte sa, čaves.